Pokus o štátny prevrat vypukol v Turecku 15. júla. Podľa tureckého denníka Aksam sa krátko pred pučom stretlo 10 ľudí zo zahraničia s americkým odborníkom na Blízky východ Henrym Berkiom. Medzi nimi aj politologička a akademička slovenského pôvodu Silvia Tiriaki. Turecké noviny ich na titulnej strane označili za agentov CIA, ktorí spoločne plánovali pokus o prevrat. Slovenka, ktorá v Turecku prednáša na Istanbul Kultúr University, to označuje za nezmysel. Je to celé jedno veľké klamstvo a vôbec nerozumiem, prečo médiá s takýmto niečím začali, ale bohužiaľ samozrejme tá novinárska etika v tomto prípade nebola na mieste, lebo mne sa ani nikto neozval, nikomu z mojich kolegov, ani sa nikto neopýtal, čo vlastne na tom mítingu skutočne bolo a tie klamstvá skutočne neviem odkiaľ a od koho prišli. Podľa nej nešlo o žiadne tajné stretnutie, ako ho noviny opísali. Konferenciu zvolalo Centrum globálnych politických trendov, ktoré ročne organizuje desiatky podobných stretnutí. Hlavnou témou bol Irán a susedské štáty Iránu a v podstate ten ďalší vývoj v regióne. Tým, že pozvaní boli akademici a experti na túto otázku, na tomto mítingu sa tiež zúčastnil aj riaditeľ centra Orsam, ktoré je v podstate priamo naviazané na Ministerstvo zahraničných vecí Tureckej republiky. Analytik poukazuje na to, že turecké médiá často pracujú s tematikou konšpiračných teórií, ku ktorým Turci inklinujú vo väčšej miere ako Stredoeurópania. V myslích mnoha Turků dodnes panuje nějaká obava, že západní státy chtějí skutečně rozvrátit Turecko a dokončit to, co začali během první světové války. To znamená, tady ten element, že západní státy, respektive CIA, usilují o nějaký vojenský převrat a definitivní vyvrácení Turecké republiky je pro ně jakýmsi leitmotivem toho, jak fungují vztahy západu a Turecka. Za necelý mesiac zatkli v Turecku v súvislosti s pokusom o prevrat asi 26 000 ľudí. Nemecké médiá v piatok informovali, že medzi zatknutými je aj prvá Nemka. Dôvodom má byť jej angažovanie sa v hnutí kazateľa Fethullaha Gülena, ktorému Ankara pripisuje zodpovednosť za puč. O prácu prišlo už viac ako 60 000 učiteľov, sudcov, vojakov a ďalších štátnych zamestnancov. Napriek napätej situácii Slovenka z Turecka odísť neplánuje a od provládneho denníka bude žiadať ospravedlnenie. Kristián Čekovský, RTVS.